Pozdravujem vás z jednej z najkrajších pláží, ktoré môžete na Cypre nájsť. Je nedaleko mestečka Paphos. Táto pláž sa tiež nazýva ako Afroditina pláž a jej originálny názov je Petra tou Romiou. A táto pláž, keď sa pozriete, naozaj je to masovka, sem proste chodia plné autobusy turistov a práve kvôli tomu, že sa hovorí, že táto pláž alebo toto miesto je práve miesto, kde sa zrodila bohyňa lásky Afrodita. A podľa legendy sa Afrodita zrodila z peny, z morskej peny a z genitálnych častí boha Urána, ktorému ich vlastne odrezal jeho syn z pomsty a hodil ich práve do toho mora. Takže neznie to príliš romanticky, ale v každom prípade vieme, že Afrodita sa považuje nielen za bohyňu lásky, ale za vlastne prototyp krásnej ženy. No a turisti, ktorí sa chodia, často ich môžete vidieť, ako sa po pláži prechádzajú s hlavou dole a keď ich takto uvidíte, tak hľadajú vlastne medzi kameňmi kameň v tvare srdca, pretože sa hovorí, že vlastne vyplavuje ich na túto pláž teda príliv. A kto nájde takýto kamienok, schová si ho pod vankúš, takže vraj stretne svoju osudovú lásku, čiže veľakrát sem chodia opustené duše hľadať teda pravú lásku. No a ešte podľa jednej legendy, ktorá je tiež dosť zaujímavá, ale nebezpečná, od ktorej sa teda upustila, nerobí sa to, tak ukážem vám potom záber na skalu, Afroditinu skalu. A hovorí sa, že žena, ktorá túto skalu 7-krát obopláva, tak stretne teda svojho pravého princa. Keďže vlny sú tu naozaj veľmi vysoké a bičujú skalu, môže sa stať, že vás to tak doudiera, že prídete o život, čo sa veľakrát stalo. Tak túto možnosť nedoporučujem. Skôr by som sa zamerala na hľadanie tých kamienkov. No, takže poďme sa pozrieť na to, ako to tu vyzerá. Pokiaľ chcete pláž zažiť naozaj tak, že tu nikto nie je, chcete si urobiť krásne fotky, doporučujem si pristať a prísť okolo 7, možno 6. Aj do tej 8 je to ešte celkom v pohode, ale o 9 tu už máte proste autobusy plné turistov, takže tu už nejakú fotku dobrú asi neurobíte. Vidíte, tak naozaj je tu kvantum ľudí, ktorí sem chodia